Tak, máme tu na test Alan 98E a ideme urobiť taký menší test. Mám tu SVR a Power Meter a ideme pozrieť, že koľko bude dávať výkon. Táto vysielačka by mala mať nejakých 30 plus minus rokov a antena samozrejme z AliExpressu, tá teleskopická cibičková antena. Takže dávame plný výkon. OK, a keď dáme minimálny výkon, dáva 1 W. Kanál 32, dáme teraz kanál 20. Dáme plný výkon. Kanál 1. Pekne.